Náš. A... Výborne, super! Výborne, super ste zaspievali. Aj Lukáško sa smeje. Lukáško si nohu takýve. Lukáško tiež tancuje. A toto jak sa volá toto? Na harmonike a budeš spievať päť mám padla. A ešte jednu nevieš? Nie, že teraz Tomáško bude hrať na harmonike a Dedo bude spievať. Ja budem spievať, no. A ty hraj. Päť nám spadla. Päť nám spadla, nevidie? Nejde? No, poď sa Lukáš. Nie, pekne.